Ahoj, ja som Kami. Vítajte u mňa v ambulancii Gekam Dental, ktorá sa nachádza v Žiline. Nikto mi nestojí za krkom. Mala som jednu takú špeciálnu pacientku, ktorá si potierala ďasná kanestenom. Ono by sa to nemalo volať Ajo, ale Tíjo. Tak, že som im dala soľ na jazyk. Ja som si urobila brejderský kurz. No a v neposlednom rade sa veľmi rada venujem hudbe. Začala som teda hľadať, že kde by som mohla natáčať také krátke videá, aby som si zopakovala dentálnu hygienu. Tak určite to bol vplyv aj z detstva, hlavne v rodine, pretože mám tetu a sesternicu z 3. kolena z východu, ktoré sú jedna je zubárka, druhá je dentálna hygienička. No a následne potom pokračovala v jej šľapajách moja sestra a tak ma nejako zlanarili, aby som išla na tento odbor aj ja. Tak ja som praxovala v zubnej ambulancii u tej sestry už 2 roky predtým, ako som nastúpila na školu. Bolo to síce letné brigády, ale už som nejaké skúsenosti mala. A študovala som v Prešove u pani docentky Kovaľovej a mala som 4-ročné štúdium, pretože som študovala externe. Začínala som v roku 2013 a koniec bol v roku 2017. Na Prešovskej univerzite to funguje tak, že sme museli od prvého ročníka vykonávať dentálnu hygienu. Prvý pol-rok sa robila len asistencia pri kresle a každý sme mali nejaké tie skúsenosti s prácou v zubnej ambulancii. A potom v prvom pol-roku sme museli nastúpiť už plnohodnotne robiť tú dentálnu hygienu v ambulanciách. Takže som to robila po obede. No a keď som skončila, čo už bolo v roku 2017, tak som išla na materskú dovolenku. Tuto vedľa za stenou sedí moja sestra v ambulancii. Máme vedľa seba zubné ambulancie, jedna je zubná, jedna je teda dentálno-hygienická. Máme spoločné priestory. No a tuto v miestnosti sedí moja maminka, pretože tá je zase zubný asistent. Takže máme takú rodinnú firmu. So zubnou lekárkou, tá mojou sestrou, spolupracujeme veľmi dobre. Keďže si rozumieme v rodinnej sfére, tak si rozumieme aj v pracovnej. Samozrejme, nemalo by sa to miešať, ale nikdy sa to nedá úplne oddeliť. A tých pacientov od Beatky mám tak polovicu a polovicu mám tých, čo si zoženiem ja. A s Bejkou fungujeme tak, že pokiaľ je to ťažký parodontologický pacient, tak ide najprv na ošetrenie a vyšetrenie ku mne, posielam jej dokumentáciu a následne ona potom opravuje kazy a robí tie výkony, ktoré robí zubný lekár. Výhody sú určite tie, že nikto mi nestojí za krkom alebo za chrbtom a nesleduje, či som stihla daný výkon spraviť za hodinu. Keď si to pretiahnem, viem si to sama potom následne poobvolávať tých pacientov, že potrebujem neskôršie ich ošetriť. Zodpovedám si za všetky svoje nástroje, za všetky svoje stroje sama, takže keď si niečo pokazím, nezodpovedám sa nikomu inému. Pracujem len 3 dni v týždni. Pondelok, streda, piatok. Piatok mám oficiálny od rána do večera a ostatné dni mám na objednávku. Ten štvrtok pracujem u zubného lekára v Martine, aby som získavala tie skúsenosti s takými špecifickými pacientami, ktorých tam má on, lebo oni pracujú s cerekom, takže tam mám veľa pacientov s korunkami a s mostíkmi. V útorok som maminka na plný úväzok. No najviac ma baví tá piplavá robota, keď odstraňujem kameň a odstraňujem povlaky a keď sa snažím vyliečiť nejaký problém v ústnej dutine. No a potom samozrejme ten spokojný úsmev toho pacienta, keď odchádza po liečbe a po úspešnej liečbe. Áno. A keď si sadnú na ošetrenie, a pýtam sa ich, že či teda používali špeciálne medzizubné kefky, ktoré im tie prvé návštevy vždycky dávam a povedia mi, že používali všetko a 3 razy denne a keď ja vidím, že nepoužívali tú medzizubnú kefku, dobre, že nie ani raz týždenne, tak to je také úsmevné.
No mala som jednu takú špeciálnu pacientku, ktorá si potierala ďasná kanestenom. A dovolím si tvrdiť, že mala túto informáciu z internetu. Ďasná mala úplne popálené. No internet je veľký pán, no. Tak ja si výhradne už rok a pol alebo dva čistím zuby z Oral-B Ajo s magnetickou kefkou. Mám tu aj 10, aj 7 a ja to striedam podľa toho, že či mám jednu zabalenú na cesty a druhú mám doma vybalenú. A som s ňou veľmi spokojná a vo väčšine prípadov väčšinu pacientom odporúčam Ajo a najmä tým, ktorí nemajú ešte žiadnu elektrickú kefku a vidím, že by ju potrebovali. Ale samozrejme nájdú sa nejaké prípady, kedy tá elektrická kefka nie je vhodná. Ajočka. Ono by sa to nemalo volať Ajo, ale Tio. Pretože keď prídu na kontrolné ošetrenie, tak to je Tio. Ako to majú parádne vyčistené. Taký tajný tip, ktorý by som dala pacientom, ktorí sledujú, alebo teda aj dentálnym hygieničkám, ktoré sledujú toto video, je, že ústna voda sa dá použiť aj ako terapeutický prostriedok na kloktanie, keď vás začína škrabať hrdlo alebo bolieť hrdlo, pretože tie látky účinné, ktoré sú v tých terapeutických ústnych vodách, najmä chlorhexidín, tak zabíjajú aj baktérie, ktoré spôsobujú zápal hrdla. No a ďalší taký tip, možno to niektoré budete poznať, keď máte pacienta, ktorý má dávivý reflex alebo ho napína z nejakého dôvodu, môže to byť aj psychosomatického. Väčšinou sa mi podarilo toto zvrátiť tak, že som im dala soľ na jazyk. Bola som teraz na parodontologickom kurze, tak som sa tam dozvedela, že aj šikovné dentálne hygieničky niektoré robia dlahy proti bruxizmu, alebo teda dlahy na zvýšenie zhryzu a na uvoľnenie temporomandibulárneho kĺbu. A veľmi ma to oslovilo, tak sa teraz doma hrajkám s odliadkami zadrovými a snažím sa to doviesť do dokonalosti, aby som potom následne mohla ja sama pre svojich pacientov poskytovať tieto dlahy. A to je z takého krátkodobého hľadiska a z takého toho dlhodobého ja sa nebránim ničomu, čo príde a myslím si, že vie len Pán Boh, že kam sa dostanem. A beriem všetky nové skúsenosti a príležitosti všetkými 10 prstami. Môžem brať aj ako vzdelávanie to, že som sa dostala do Frankfurtu, do Kronbergu, kde som sa dozvedela, ako sa vyrába, ako sa testuje Oral-B Ajo kefka a bolo to pre mňa veľmi prínosné a dostala som veľa nových informácií, ktoré môžem teraz zdieľať s svojimi pacientami. Takže najväčšia rola, a tá mi aj zaberá najviac času, je moja rola maminky. Maminky dvoch krásnych dievčatiek. Jedna sa volá Aurelia, tá má 7 rôčkov skoro, a druhá sa volá Amelia, tá má skoro 4. A tá staršia je prváčik, takže tej sa venujeme teraz extra. A veľmi rada mám túto úlohu, byť matkou. Ja som si rok dozadu urobila brejderský kurz. Kurz na zapletanie vrkočov. A plánovala som, že to budem robiť po večeroch, ale ostalo to zatiaľ pri tom, že som niektorým svojim kamarátkam spravila vrkoče s kanekalónom a svojim deťom to zapletám. Takže som si zobrala taký najfarebnejší kanekalón, aký som našla. A už ma čaká večer zapletanie vrkočíkov pre tú staršiu dcerku a určite aj pre mladšiu, keď uvidí. Toto je jedna z takých malých zábaviek. Potom ďalšiu vec, tak sú šperky. Buď náramky z takých polodrahokamov, kamienkov, alebo potom nejaké náušnice. Na to ma privedla teda moja sestra. No a v neposlednom rade sa veľmi rada venujem hudbe, tvorbe hudby a tvorbe hudby na rôznych hudobných nástrojoch, taktiež spevu.
No, ja som chodila ako dieťa na umeleckú školu a začalo to tak, že moja maminka ma priviedla do umeleckej školy, že Kami, vyber si, že na ktorý krúžok chceš chodiť. No a ja ako 5-ročná už som bola veľmi cieľavedomá a povedala som teda, že ja chcem chodiť na všetky krúžky. Takže som chodila na výtvarnú, rada inak aj maľujem. Potom som si vybrala balet. Potom na klavír som chodila 8 rokov a na husle až nejak 12 alebo 13 rokov. Ale tak teda pokračujem v tom ďalej ako koníček a snažím sa realizovať, takže hrám napríklad teraz najnovšie v orchestri v Rútockom a máme také vystúpenia. Nástroj, na ktorý hrám najlepšie, aj keď na nehrám najdlhšie, tak sú husle. Či už klasické husle, alebo elektrické husle, tie som si kúpila nedávno. Ďalší nástroj, na ktorý hrám, tak je klavír. Ten využívam teraz, keď sa učím nejakú skladbu spievať, tak ako doprovodku spevu je najlepší teda klavír. Ďalší nástroj, na ktorý som samouk, tak je gitara. Keď môj maličký máš v oči. Ale to naozaj len tak ľahko naťuhrám. Potom mám doma gitalele. Na to som čosi skúšala, ale zatiaľ som ešte taký začiatočník. Potom mám ukulele. Na to hrať viem. Sovu chystá a že sa nedá stihnúť všechna místa. Ale je to dobrák, altruista, vždyť mi dal tebe domov prístav. Potom mám rôzne druhy flaut. Začalo to s klasickou zobcovou flautou a raz som si kúpila domácu flautu z Macedónska a už to potom nejako tak išlo, že mi rodinní príslušníci nosili ako suvenír, alebo ja keď som niekde bola, tak som si kúpila flautu z danej krajiny. Začalo to tak, že keď som porodila druhú dcérku, ten pôrod bol nádherný a veľmi ma to nakoplo. A keďže som bola doma a mala som veľa energie a mala som veľmi spavé dieťatko oproti tomu prvému, tak som mala kopec času voľného. A začala som teda hľadať, že kde by som mohla natáčať také krátke videá, aby som si zopakovala dentálnu hygienu a informácie zo zubnej oblasti spätne. Tak som našla, že sa rozbieha nejaká sieť, ktorá sa volá TikTok. A potom sa ma tam začali ľudia v komentároch pýtať, keďže toto bola veľmi veľká diera na trhu a nemali ľudia sa koho iného spýtať, lebo zubári v zubných ambuláciách nemajú čas na takéto niečo a komentovať a odpovedať. Tak sa ma pýtali a ja som následne mala veľmi veľa námetov na to, že aké video natočiť, už len tie video odpovede. No a ono to pôvodne vzniklo z toho muzikály, kde sa natáčali hudobné videá a mne tam začalo na tom TikToku vo For You page skákať hudobné videá a duety s rôznymi ľuďmi a som si povedala, že prečo nie, tak som začala natáčať aj toto. No ale najviac teda sledovaní mám na tých zubných videách a potom som to začala prezdieľavať na Instagram a na Facebook. To začalo rásť aj tam. Tak snažím sa každý týždeň niečo vydať. A niekedy sa mi stane, že sa mi to nepodarí, ale väčšinou vydám 2 až 3 videá týždenne. Zo začiatku, keď som to točila, tak som vydávala 3 videá denne. Teraz už menej, tak zhruba asi 1,5 hodiny jedno to video. Aj s tým nápadom, natočením, postrihaním, pridaním hudby do videa. Veľmi ma to nabíja. Nabíjajú ma tie reakcie ľudí, ktoré sú tam po väčšine pozitívne. Tie negatívne si nevšímam. A keďže ma to nabíje, tak potom mám energiu aj na niečo ďalšie. Naopak, ja milujem spánok. A keď ho nemám dostatok, tak bývam nervózna. A za to, že to všetko zvládam, môže hlavne môj manžel a podpora mojej rodiny. Bez neho by to nikdy nebolo také, ako to je teraz.
a nikdy by nič nefungovalo. Aj preto, že je aktívnym otcom a podiela sa na starostlivosti, ale aj preto, že ma podporuje vo všetkom, čo robím.